Čauko ľudia, moje meno je Devix a ja vás vítam u nového videa. Takže dneska vlastne to bude nové video a v skutočnosti si zahráme Clash Royale. Takže mám pre vás jednu partičku a mám veľa vecí. Takže dáme si 1-2 kola a počkáme do rána, mám taký špeciál. Ty nebudeš piť čaj. Už som ho vypila. Takže v skutočnosti padla nám Giant Chestka. Kiež by si to chápal. Mám 1760 trofejí. Mám takto Clan Chestku pripravenú, ešte sa trochu Padol mi golem za 1000. Prichystala som veci do čistky. A to sú dobré veci. A ráno sa uvidí, čo padne z Giant Chestky a ešte dáme nejaké tie bojové. Mám skopírovaný deck od Fiho. Možno poznáte Fi. Neviem, kde je teraz. Dievčatko moje. Gogo. Tam sa na tvoju mamu, že nás nezoznámila už. Gogo nehrá Clash Royale podľa mňa. Ďakujem. Veď som tu predtým ani Takže Ale keby som tu bola, tak by sme išli spolu každý večer von. Výborne by sme sa bavili. Teraz dobehneme tam ešte. Fi. Budeme celé dní sedieť doma. A jak môžete vidieť, tak on má 6. arénu tiež. Takýto má deck. Si ho pozrite. Asi stále taká, stále. Život je krátky. Aby sme sa trápili. A vlastne v skutočnosti vidím, že on ho zmenil. Hnevala by som sa, keby si ma oslovovala teta. Nie, že ti napadne taká... On si dal miesto Gianta, miesto princa Gianta vidím. Aj spiritkov si dal a týchto a v skutočnosti niekto dal Resquake. Mal tam princa, mal tam skeletonár, mal tam Tower, Inferno, ale už tam nemá, nevadí, zmenil si to a my sa vlastne uvidíme až ráno. Ja sa takto s vami lúčim a bude tam Giant Chestka, takže zatiaľ čus.